Počúvajte parádne rozprávky. Svet rozprávok je paráda. Milá metlička, verím, že lektvar pomohol, stal ma kopec námahy. A tak si to váš, čo som všetko pre teba urobila. Mohla som si skúpiť do Baumaxu aj novú. Keď ich rozpráva Peťo, tak je to úplná paráda. Parádne rozprávky. Teším sa na vás. Milé deti, rozprávka sa volá O nervóznom prasiatku. Kde bolo, tam bolo. Bol raz taký jeden les. Nebol to nejaký veľmi hustý les, ale bol to les, bol plný zvieratiek, plný stromov, kríkov, plný blata. A keďže tam bolo veľa blata a v tom lese aj veľmi často pršalo, tak tam žilo aj prasiatko. Prasiatko? Ani vlastne nikto nevie, ako sa volalo to prasiatko. Ako by sa mohlo volať také prasiatko, deti? Čo myslíte? Prasiatko... Ja rozmýšľam, že ako... No to, čo som urobil, že to nebol názov prasiatka, meno, tak by sa prasiatko asi nevolalo, aj keď si prdká určite rado prasiatko, ale prasiatko by sa mohlo volať, skrátka to bude prasiatko. Dobre, dnes to bude prasiatko, vôbec nevieme, lebo meno ani nie je dôležité. Dôležité je, že toto prasiatko žilo spolu s ostatnými zvieratkami v lese a okrem toho, že žilo v tom lese, tak tam aj spalo, aj sa hralo, aj tam papalo, aj všetko. Ale toto prasiatko malo jeden taký zlozvyk. A síce bolo veľmi, veľmi nervózne. A že non-stop. A že furt. A nervózne znamená, že bolo stále nevrlé. Zamračené a na všetkých len vrčalo. Poviem príklad. Išlo napríklad po lúke a stretol jeleň. To prasiatko stretol jeleň a hovorí: Ahoj, prasiatko. A prasiatko povedalo: Ahoj, čo ma zdravíš? Ja som ťa nezdravil, tak nezdrav ani ty mňa. Povedalo prasiatko. No a takto jeleň sa len pozrel a odišiel. Na to išiel ďalej po lese a stretlo korytnačku. A korytnačka povedala: Ahoj, prasiatko, ako dnes pekne vyzeráš. A nervózne prasiatko začalo: Čo vyzerám? A ty čo tak pomaly rozprávaš, čo? Kto ťa má počúvať stále? Takto a čakať, kým ty niečo zo seba vyplodíš. Rozprávaš strašne pomaly, ty korytnačka, jedna korytnačková. A odišlo nahnevané preč. Korytnačka ale sa len tým svojím malým, krátkým pohľadom spomaleným pozrela a išla ďalej. A takto to prasiatko v tom lese, keď išlo alebo niečo robilo, všetkým nadávalo, na všetkých bolo podráždené, nervózne. Dokonca aj keď niečo robilo, tak bolo stále podráždené a nervózne. Bola tam taká bažina, také blato, čo prasiatka majú radi. Na prasiatko sa do toho blata tak vyvalilo, trošku sa v tom váľalo a robilo: To je dobré prasiatko, to je dobré blato, to je dobré blato. A jak tam ležalo v tom blate, po chvíľke samozrejme nervózne prasiatko začalo byť nervózne. A povedalo: Nejako je toho blata tu dnes málo. To je strašné to blato. Ani toho blata už není dosť. To je strašné niečo. No, určite sem teraz niekto príde do toho blata a bude mi ho chcieť zobrať. Ale ja ho nedám, to je moje blato. Oblieklo sa a nahnevané odišlo. Tak vedelo byť nervózne to prasiatko, že same sebe znepríjemňovalo život. Dokonca nie len život, ale každý jeden deň. To je vlastne život. Hej. No, čiže vlastne to prasiatko bolo také nervózne, že nielen, že znepríjemňovalo deň sebe tou svojou nervozitou, ale ešte aj druhým zvieratkám okolo. No a viete, zvieratka boli dobré. A tak rozmýšľali, ako urobíme a čo vymyslíme, aby sme tomu nášmu prasiatku pomohli, aby prestalo byť nervózne. A tak prišiel zrazu líška, prišla s takým nápadom a povedala: Čo by ste povedali, keby sme mu dopriali, aby zažil niečo veľmi nepríjemné? Povedala líška. A na to sa jeleň ozval a povedal: A líška, a to prečo si myslí, že práve toto by mu pomohlo prestať byť nervózne?
No, lebo keby zažilo to prasiatko niečo fakt veľmi nepríjemné, tak by si zrazu vážilo tie príjemné chvíle, viete? Povedala líška. Zvieratka sa nad tým zamysleli a povedali, niečo na tom byť môže, všakže to by možno pomohlo. Lenže čo? To nepríjemné bude. Čo mu vyvedú? Nechceli mu ublížiť. Chceli ho len nejako naštartovať, aby nebolo viac nervózne. A tak Krtko povedal, ja mám nápad. Ja vykopem takú veľkú jamu a necháme tu prasiatko do tej jamy spadnúť. Povedal Krtko. A zvieratka, no, ale čo keď si ublíži? A Krtko povedal, nie, to ja urobím len takú malú jamu, viete, takú jamku, lebo to nebude taká veľká jama, že keď do nej spadneš, urobíš bum. To bude len taká malinká jama, kde urobíš bum. Rozumiete? No, takže zvieratka si to vypočuli a povedali, dobre, vyskúšame to. Tak Krtko celú noc kopal jamu cez cestu, kadiaľ pravidelne chodilo prasiatko. Potom zvieratka nanosili lístie, aby ho zakryli konármi a čakali, čo sa bude diať. Na to ráno prasiatko si vykračovalo po ceste, no a samozrejme ako vždy nadávalo. A nadávalo na počasie tentokrát. Išlo po lese a nadávalo, no to je strašné počasie, toto zase svieti slnko, toho zase sa budem celé počiť, budem smrdeť jak prasa, to je strašné, ešte ani tričko krátke som si nezobralo. A takto nadávalo to prasiatko celý čas, ako išlo po tej ceste. A jak tak išlo, tým, že nadávalo, nedávalo pozor pod nohy a videlo, že tam tá cesta je nejaká divná, lebo tam bola tá jama, viete? No ale prasiatko si to nevšimlo, skočilo na to, bác! A padlo rovno do jamy. Chvíľku tam ležalo a keď sa prebralo, prvé, čo začalo robiť, čo? Nervózne prasiatko? No, predsa nadávať. No a začalo, no toto je strašné, kto sem dal tú jamu, čo to má znamenať? V tomto lese už ani prechádzať sa človek nemôže, všade sú tu nejaké jamy, to je jak slovenské cesty, toto samá diera, toto je hrozné. A začalo nadávať to prasiatko, viete? No a chvíľku nadávalo, ale keďže videlo, že už zanadávalo a nanadávalo si na všetko, čo sa dalo, po chvíľke ho tá zlosť prešla a začal rozmýšľať to prasiatko, čo urobí. Ako sa dostane von? A začalo kričať, Pomoc! Kričalo to prasiatko. Zvieratka boli všetky poschovávané tak za stromami naokolo, všetci ho počuli, len ho chceli nechať v tej situácii, viete, trošku vykvasiť. A tak tam boli poschovávané a prasiatko tam v tej jame sa štveralo hore, stále sa šmykalo dole, nevedelo sa vyštverať hore a kričalo, pomôžte mi niekto, kde ste všetci? Toto je strašné, toto je les. Keď nikoho nepotrebujete, sú tam všetci, ale keď niekoho potrebujete, nikto tam nie je. A takto sa to prasiatko rozčulovalo. Keď tu zrazu jeleňovi prišlo prasiatka ľúto a tak prišiel jeleň k tej jame a povedal, ahoj prasiatko. A prasiatko, čo ma zdravíš? To chcelo od teba, aby si ma pozdravil. Nezdrav ma. A Helen povedal, no dobre prasiatko, prepáč. A čo sa ti stalo? Spadlo si do jamy? A prasiatko, no nie, kopem si hrob. Čo tu asi robím v tej jame? Čo tu asi robím? A začalo sa zase rozčulovať. A Jelen povedal, veď pokoj prasiatko, pokoj. Ja ti donesiem rebrík a vďaka tomu rebríku vyjdeš hore, dobre? Len ma tu počkaj. A prasiatko také nervózne tam sedelo a povedal, nepočkám ťa, no asi pôjdem preč, nie? No jasné, že ťa počkám. A začalo sa ešte viac rozčulovať. No a tak teda ten jeleň odišiel a išiel sa poradiť s tými zvieratkami za tie stromy, čo budú ďalej robiť. A povedal zvieratka, čo teraz urobíme? To prasiatko tam je, nemám pocit, že by mu tá jama nejako pomohla. Stále je rovnako nervózne. A líška hovorí, ja si myslím, že by sme ho tam mali ešte nechať trošku vykvasiť, povedala líška. Na to ale zajac povedal, no, ja si myslím, že by sme ho mali vybrať. Mne by sa to nepáčilo, keby ma niekto hodil do jamy. A na to medveď hovorí, a možno sme mu tam mali dať trošku medu, aby sa mohlo občerstviť. A jeleň hovorí, no ale počúvajte ma, my sme neprišli robiť tomu prasiatku tam nejaký hotel.
veď my sme ho prišli nejako zmeniť. Čo teraz? A líška hovorí, no ja nedbám. Zaneste mu rebrík, nech vyjde. Ak mu toto nestačilo ako príučka, že my mu ideme pomôcť a on na nás ešte aj nadáva, tak už to prasiatko asi nezmeníme. No tak teda išli pre rebrík, ale cestou tam prišiel vlk a povedal, zvieratka, ja mám nápad, povedal vlk. A zvieratka, aký? A vlk povedal, no, akože idete pre rebrík, vy zháňať rebrík, čo si už teraz prasiatko myslí? Ja tam medzi tým prídem a trošku ho vystraším, aby mal trošku strach, že ho idem spapať. Čo vy na to? A zvieratka hovoria, no dobre, tak to vyskúšaj. No zvieratka teraz sa schovali a vlk tak nenápadne išiel okolo tej jamy a zrazu zbadal prasiatko a povedal, ale prasiatko, ahoj, čo ty tu robíš? A prasiatko tam už tak trošku upokojené, ale predsa len stále nervózne sedelo a hovorí, tá čo tu robím asi, čo tu robím? Grillujem si, no, hľadám červíky, nie? No padlo som do jamy. Rozčulovalo sa prasiatko. A vlk hovorí, ale prasiatko, ale ty keď si v jame, to znamená, že nemáš kadiaľ ujsť. A prasiatko, no veď to viem aj ja dobre, keby si mi to nepovedal, tak to asi neviem. Ďalej sa rozčulovalo. A vlk povedal, no ale ty keď nemáš kadiaľ ujsť, prasiatko, ja keď skočím dole a ver tomu, že som hladný, bude mať skvelú večeru, povedal vlk. A prasiatko povedalo, no, kľudne, poď, aj tak sem neskočíš. Keby si sem skočil, síce sa nažerieš, ale nedostaneš sa von a aj tak tu zomrieš od hladu. Haha, povedalo prasiatko. Lenže vlk vedel, že príde pomoc. A tak odvážne skočil do jamy a prasiatko ostalo ako zarezané. Úplne bez slova stuhlo a stálo tam a povedalo, tak neopováž sa ku mne priblížiť, povedalo prasiatko. A vlk úplne pokojne, takým ležerným krokom sa k tomu prasiatku blížil a povedal, prasiatko, mám pocit, že si trošku aj pribralo, si také baculatejšie, samá slaninka, mňam, to mám rád, povedal vlk. A prasiatko, neopováž sa ma dotknúť, vlk. A vlk sa ale obchádzal okolo toho prasiatka, aby ho ešte viac nechal, vykvasiť v tej situácii. A prasiatko po chvíľke rezignovalo, to znamená, že povedalo, že už nemá čo robiť a povedalo, dobre, vlk, tak keď chceš, tak ma zjedz, ale vieš čo, nebudeš ma jesť, aby ma to bolelo, takže okamžite si nabrús zuby, pretože ja nebudem tu čakať, kým ma ty rozžuješ svojimi tupými zubami, aspoň si ich nabrús, čo si myslíš, že ja to budem... A začalo sa rozčulovať ešte viac. Keď to vlk videl, tak ho rozbolila hlava z tých nadávok a z toho nadávania prasiatkového, že rezignoval aj on. Oprel sa a čakal na rebrík. Až potom prišli zvieratka s rebríkom, spustili ho dole a prasiatko vyšlo ako prvé hore. Vlkovi povedalo, vidíš, ani na to nemáš, aby si ma zožral, povedalo prasiatku a vlkovi a nahnevané odišlo. Ani nepoďakovalo za rebrík, nič. Všetky zvieratka zostali smutné, že tá príučka prasiatku nepomohla a že pravdepodobne je prasiatko na tom rovnako ako predtým. Prasiatko však večer zaspávalo vo svojom domčeku a rozmýšľal nad všetkým, čo sa mu v ten deň stalo. A ako tak ležalo v posteli, samozrejme, že si nadávalo, pretože mu vadilo, že ho mucha otravovala, tak ležalo v tej posteli a povedalo, mucha zase tu lieta, tá nejaká mucha, to tu nemôže mať fakt celý vlastný domček pre seba, toto ešte muchy musia byť. A rozčulovalo sa. Keď tu zrazu, tak rozmýšľal nad celým dňom, čo sa mu stalo, uvedomilo si, že ten vlk ho vlastne mohol naozaj zjesť. A že ono vlastne bolo zachránené tým, že prišli tí ľudia, tí ostatné zvieratka s tým rebríkom. A že ono im vlastne nepoďakovalo. A tak ráno, keď sa prasiatko zobudilo, išlo po lúke a stretlo zajaca. A zajac mu len tak opatrne, pretože vedel, že prasiatko vždy nadáva, keď ho niekto pozdraví, povedal zajac,
Ahoj, prasiatko. A prasiatko. Ahoj. Ďakujem za pomoc. Zajacovi skoro oči vybehli. Utekal to hneď povedať ostatným zvieratkám. Tí, keď sa to dopočuli, začali sa prechádzať na schvál tou istou cestou, keď chodí prasiatko. Išiel najskôr jeleň a povedal: ahoj, prasiatko. A prasiatko: ahoj, ďakujem za pomoc, povedalo prasiatko. Nebolo to veľmi milým tónom, ale poďakovalo. Na to išla okolo líška a povedala: ahoj, prasiatko. A prasiatko na to: ahoj, líšava. Ďakujem za pomoc, poďakovalo. A takto sa nakoniec poďakovalo celému lesu. A čím viac dní ubiehali, prasiatko začalo byť menej nervózne, začalo sa s ľuďmi a zvieratkami rozprávať. Dokonca niektorí zbadali na jeho tvári úsmev. A tak sa stalo, že z nervózneho prasiatka sa stalo usmievavé prasiatko. Zrazu, keď bolo v blate, si to užívalo, ležalo, máčalo sa, robilo. To je super, toto je parádne blato, toto je výborné. Tešilo sa z toho všetkého. Prestalo byť nervózne. A potom raz išiel okolo vlk a povedal: prasiatko, ahoj. Prasiatko stúhlo a vlk mu povedal: neboj sa, prasiatko, nechcem ťa zjesť. Len sa chcem spýtať, čo sa stalo, že si sa tak zmenilo. A prasiatko povedalo: vieš, uvedomilo som si, že keď som také nervózne, jednak veľmi rýchlo chytím infarkt z toho, ale hlavne každý deň mám strašne zlú náladu. Ale odkedy sa usmievam, užívam si každý deň. A najväčšia sranda, že čím viac sa usmievam, tým viac sa usmievajú aj tí všetci okolo, povedalo prasiatko. A vlk povedal: prasiatko, veľmi múdro rozprávaš. A presne takto platí, deti. Keď máte zlý deň, lebo každý má právo na zlý deň, a ja som mal dneska taký trošku zlý deň a bol som taký nervózny. Ale keď máte zlý deň, niekedy úsmev pomôže. Pretože čím viac sa usmievate, tým viac stretávate usmievavých ľudí. A naopak, keď máte zlý deň a všetko vám vadí a všetci vám vadia a všetko je zlé, tak všetko je zlé. Stretávate samých nervóznych ľudí, ktorí sú tiež nervózni a pritom možno nervózni neboli, len si to na nich trošku preniesli. Ak teda máte zlý deň, najlepší liek na nervozitu je, viete čo? Úsmev. Takže musíte sa usmievať. Ja taký štrbavý úsmev. Hej. Ale ak sa usmievate, deň je zrazu krajší. A prasiatko to pochopilo a odtedy zistilo, že oveľa krajšie je sa na ľudí, na zvieratka a kamarátov smiať a rozprávať sa s nimi a byť veselý a užívať si každý deň, ako byť každý deň nahnevaný. Pravda. No a to je dnešná rozprávka. Ja vám želám, milé detičky, aby sa vám dnes snívali krásne, pekné sny. Aby nervozita vás obchádzala dookola, aby ste boli stále usmiatí a roznášali ten úsmev aj naširoko, ďaleko okolo vás. A aj vám, rodičia bývajú veľmi často nervózni, ale to je kvôli tomu, že majú pracovné povinnosti a ďalšie veci. Niekedy detičky musíte to tolerovať, ale na druhej strane niekedy sa stačí pekne usmiať a rodičia pochopia: ja na toto mám byť zlý, na toto usmievavé dieťa. Niekedy sa to nedá, ale niekedy sa to dá. V každom prípade želám vám pekný večer, milé deti, a teším sa na vás pri ďalšej rozprávke. Pa, pa. Počúvajte parádne rozprávky. Svet rozprávok je paráda. Milá metlička, verím, že lektvar pomohol, stal ma kopec námahy. A tak si to váš, čo som všetko pre teba urobila. Mohla som si ísť kúpiť do Baumaxu aj novú. Keď ich rozpráva Peťo, tak je to úplná paráda. Parádne rozprávky. Teším sa na vás.